Z TikTok videí sa na Slovensku nedá zarábať, ale z TikTok livestreamov áno. Toto je Samuel Pažický, najpozeranejší TikTok livestreamer na Slovensku. 5900 ľudí dnes počas živého vysielania na TikToku. A toto je jeho Mercedes. A mňa zajímalo, koľko si reálne tými TikTok livestreammi zarába. Alebo skôr, koľko mu vedia tí ľudia, zvyčajne deti, naposielať peniazy. A preto som sa to rozhodol otestovať. Na vlastnej koži. Nechcel som to robiť takouto klasickou žebráckou metodou, kedy tí livestreamery len stoja a prosíkajú o peniaze a berú od svojich divákov peniaze. Darčeky, exkluzívne, batoh, rýchlostná rukavica. Evuška! To som absolútne nechcel robiť a vedel som, že musím vymyslieť nejakú metódu, ktorou to bude zároveň zábavné pre toho diváka a zároveň aj ja z toho budem mať čo najviac peňazí. A preto mi napadlo, že budem robiť saltá za darčeky, a.k.a. za peniaze. Lacnejší darček bude ľahšie salto, drahší darček bude drahšie salto. A takto postupne som si vytvoril list, a ku každému darčeku nejaké salto. Nechcel som to zároveň robiť sám, vedel som, že keď tam budem sám, tak to bude celkom také nudné a trápne. Chcel som, aby tam bola nejaká energia, nejaká kamarátska energia. A preto som si zavolal mojich dvoch kamošov, vlastne som si ich zavolal viacej. Dvaja kamoši, Timo a Mišo, s tým súhlasili a som im za to veľmi vďačný, lebo to dopadlo. No. Uvidíte ako. Naspäť k peniazom. Všetky vyzbierané peniaze som vedel, že dám na charitu. Ja tie peniaze od divákov nepotrebujem a ani si ich nechcem brať. A preto som vedel od začiatku, že to určite pôjde na charitu. Vybral som nadáciu Pomoc druhému, ktorá pomáha rodinám a deťom so zdravotným znevýhodnením. A keďže som veľmi súcitím proste s deťmi, ktoré majú zdravotné znevýhodnenie, tak mi to prišlo také najsympatickejšie a najvhodnejšie. A keďže som už mal všetko premyslené, tak už len stačilo zapnúť livestream. Zavolal som si Tima a Miša, došli sme do parkourovej haly Big Street Project v Sensi, nastavil som si statív, kúpili sme si nejaké ovocie, dali sme trošku sa ready a akože bolo tam veľa stresu. Bál som sa, že čo keď nepríde nikto? Alebo čo keď dojde veľa ľudí, ale nikto nebude posielať darčeky, čiže tam budeme len tupo stáť a pozerať sa na chat. Čo ich bolo extrémne trápne. Čiže bol som nervózny z toho, že nevedel som, že ako to dopadne. No a stream som zapol. Stream som zapol a neprišiel nikto. Všetkých vás zdravím, zatiaľ 0 ľudí. 0 ľudí je veľmi príjemné. No ale potom už po 10 sekundách začali prichádzať ľudia. Bolo tam kokos 15, 35, 50, 75, 100 ľudí, 150 ľudí, 200 ľudí. 5 ľudí, 8, 12, 31, oh shit, počkaj, to ide. Veľmi rýchlo pribúdajú ľudia. 75, 95. A ako ten stream išiel, tak to rástlo a rástlo a rástlo a rástlo. Čiže to bol extrémne super pocit. A zároveň začali prichádzať aj darčeky. Oh shit, čo to je? Podrobne vám teraz vysvetlím, čo znamenal každý darček. Slimák. Ten divákov stál 10 TikTok coinov. A to je na prepočet v eurách okolo 12 centov. Ten znamenal, že niekto z nás musí urobiť jeden kotúl. Kotúl. Dinosaurus stal 10 coinov a znamenal premet. Oh, 2 dinosaurovia. DJ Pool takisto 10 coinov a ten znamenal tornado kick. A DJ Vinyl máme. Toto máš. Capybara je už prvý drahší darček ako 10 coinov. Ten stal 30 coinov a tá znamenala backflip. A backflip? Bro backflip. Donut. Znova 30 coinov, ten znamenal frontflip. Frontflip. Zlatý donut, ten je za 35 coinov a ten na prepočet bol 42 centov a znamenal wallflip. Wallflip. Idem wallflip. TikTok šiltovka. 100 coinov a tá znamenala kork. Tak to ide daleko ešte. A kork? Medvedík so srdcom, 100 coinov, kotúl, letmo 360. Poslal kotu letmo 300. Korunka, tá bola za 150 coinov a tá bola standing full. Čo to je? Korunka. A to čo je? Full. Full, Poďte spravím. full. Aj donut. Kokos bol za 200 coinov, čo je na prepočet okolo 2,40 a ten znamenal double cork. Počkaj, čo je toto kokos? Čo je kokos? Neviem, ale pijem. Double cork. A ešte Ja aj double cork srdiečka. spravím.
Mystery Trick bol za 300 coinov, čo je na prepočet okolo 3,60 a ten bol úplne random. Ten sme si proste iba vždycky tak spontánne, rýchlo vymysleli, keď niekto náhodou poslal darček, nemali sme to vôbec pripravené. Aha, korgi, čo je korgi? Korgi. Zlatý korgi. A Mystery Trick. Mystery. Aký je Mystery Trick? Posledné dva najdrahšie darčeky. Motýl za 700 coinov, čo je v prepočte okolo 8,40 €. A motýl znamenal double backflip. Motýl bol? Že bol motýl, Lukáš? A bol motýl. A najdrahší darček zo všetkých, Galaxia. 1000 coinov v prepočte 12 €. Galaxia znamenala, že ja musím urobiť Dragon Kick, a.k.a. Shuriken Cutter. A je to zároveň najťažší trik z celého listu a presne preto je najdrahší. Čo ti? Počkaj, to je čo? To je Dragon? Není to Dragon. Je to je ten Shuriken Cutter? Že by? Ten Dragon Kick? Tomu ver. Oh my god. Ideš Dragon Kick. Ne, Dragon Kick. Ne. Galaxia. Let's go. No a tie darčeky začali padať. 35 tornádo kick. 26 kotulov. 1280 premetov. Čo sa deje? To ne. Nedá. My sme nestíhali. Ja som sa bál, že nikto nepošle žiadny darček a tie darčeky začali pršať. Môj najväčší strach z toho, že tam budeme len stáť, sa vyparil. Ináč to je halus. Tu je proste 457 ľudí. V jednom bode na livestreame bolo 600 ľudí. 600 pozerajúcich ľudí na 3 retardov. Malý Míšo spraví kotul a ty ho preskočí frontflipom. Ktorí robia salta za darčeky. Neuro premet, to je. A ja nemám permity. Však ich dá 60. Zároveň ten livestream bola extrémna sranda. Fakt, akože to nebolo len o darčekoch, o saltách, ale bolo to aj o tom, že ja som poprvýkrát videl mojich fanúšikov naživo. Videl som ich otázky, videl som, čo hovorili. Ukážte pipiky. Veľa sme sa nasmiali. Nebudú darčeky, nebudú salta. Kde je Dano? Doma. Dano je lenivý doma. Teraz by ste mali všetci napísať Danovi. Všetci by ste mali ísť na Instagram Danko Krajko Pánko a napísať mu ty lenivý, hnilý Pes. bastard. Ty lenivý, hnilý pes. Lenivý, hnilý pes. Dano, koľko ľudí ti napísalo, že si lenivý pes? Neviem, počkaj, podľa mňa tak 20 asi. A aspoň vieš, čo si teraz. No, lenivý pes. Niektorí, že som lenivý nejaký pes, lenivý Špinavý. zehnitý pes. Toto ma asi najviac spojilo s mojimi fanúšikmi ako hocikedy predtým. Livestream takto išiel, trval okolo 2,5 hodiny. Keď už sa to začalo trošku utišovať, tak sme si povedali, že dobre, livestream za chvíľku končí, dajte posledné darčeky a finito. Jak sa to vypína? Na konci livestreamu tam bolo 600 000 lajkov, čo je extrém, to je fakt insane. Na môj prvý livestream 600 ľudí, 600 000 lajkov, extrémne veľa naposlelaných darčekov. Ja som si bol na 100% istý, že sme vyzbierali za ten livestream viacej ako 100 €. Bol som si možno ešte aj tak na 80% istý, že dostanem viacej ako 200 €. Tak na 60% istý, že viacej ako 300 €. A tak pol na pol, že dostanem viacej ako 400 €. Ľudia boli extrémne aktívni, dostali sme extrémne veľa darčekov, ten stream trval asi 2,5 hodiny, proste insane. Livestream sme ukončili a hneď prvé, čo na mňa vybehlo, bolo, že koľko som zarobil. Ja som si ráno myslel, že to bude tak 400. Viete, koľko sme tam mali tých vecí? Ne, to je hrozne málo. Ja som normálne z toho bol tak sklamaný, že to je neskutočné. Ja som
Toto som absolútne nečakal. Ja som ani nemohol byť sklamaný z toho, že som tak málo peňazí zarobil. Všetky tie peniaze by aj tak išli a idú na charitu. Ja som bol sklamaný z toho, ako veľmi veľa peňazí si TikTok nechal. Ľudia naposielali dokopy coiny v hodnote 16 500 coinov, čo je v prepočte na eurá 198 eur. Number one gifter nám poslal dokopy viacej peňazí, ako sme my boli vôbec vyplatení z TikToku. Aby sa nepovedalo, hej, že TikTok je taký žgrloš, tak on má v appke pre live creatorov, a.k.a. pre ľudí, ktorí pravidelne vysielajú naživo, takzvané odmeny. Čiže mňa to o týždeň ešte potom navyše vyplatilo. Extra 9,90. Čiže dokopy ma TikTok za 2,5 hodinový livestream, kde ľudia naposielali peniaze v hodnote 198 eur, vyplatil aj z ich extra odmenou 65 eur. 65 eur. Ja som TikToku zarobil 132 eur. A TikTok mi dal 65. Chcem extrémne poďakovať ľuďom, ktorí posielali darčeky, peniaze, vrátane Martina Slováka, ktorý naposielal peniaze v hodnote 5100 TikTok coinov. Čo ja myslím, že prepočte okolo, čo to je? 70 eur? Tak nejak, neviem. 70 eur. Čo ti dáva? Martin Slovák, ty si to zabil. Ty si mi poslal viacej, než ma TikTok vôbec vyplatil. Extrémna ďaká všetkým a zároveň aj tým, ktorí najdlhšie pozerali náš livestream. TikTok výplatu a.k.a. 65 eur som poslal nadácii Pomoc druhému. Verím, že sa im určite zídu. Nezabudnite na like, subscribe a koment. Toto bol Matúš, ty si ty, TikTok je žebrák a ty zostan sám sebou, lebo ty si ty. Neviem čo je za deň, ale mám 100 správ.